Ahojte, nachádzame sa v koncertnej sále PKO Čierny orol. Dnes večer sa tu začína podujatie Prešovská hudobná jeseň. Úvodným koncertom budú sopránové árie a piesne. A ja som tu odchytila Miriam Brandisovú a Juliu Grejtákovú, ktoré sú hlavnými aktérkami dnešného večera, ktoré nám sprostredkujú dnešné zážitky. A chcem sa vás opýtať, videla som ten životopis, obe máte veľa medzinárodných skúseností. Na čo sa môžu dnes diváci tešiť? Tak zaznejú nádherné piesne Mikuláša Šnajdera Trnavského, potom prejdeme do ruskej klasiky, tvorby Sergeja Rachmaninová a završíme to Čajkovského piesňou Trávuška. Ďalej to budú svetové árie, ako napríklad ária Mimi z opery Bohéma alebo Rusálka z Dvořákovej opery Rusálka. Super. Skúste nám povedať niečo o tom, ako vznikla táto spolupráca. Táto spolupráca vznikla vlastne náhodou, alebo vesmír to tak zariadil, že Mirka ma oslovila v podstate na záskok za svojho pôvodného klaviristu, takže vlastne je to naša prvá spolupráca. Ja som sa s ňou ešte nestretla, akože takto na javisku. Takže sa teším a dúfam, že prejde z nás nejaká krásna energia aj na divákov. My sa veľmi tešíme. Ja chcem sa opýtať teraz vás oboch. Máte nejaký vysnívaný projekt, niečo, za čím tak piští vaše srdce, alebo nejakú métu, čo by ste chceli dosiahnuť? Áno, mám. Čo by to bolo? Mne sa veľmi páčia Rachmaninové piesne a rada by som ďalej študovala tie Rachmaninové piesne a potom samozrejme aj operné produkcie, napríklad Figarová svadba. Zaznie tiež aj jedna ária Grófky, Kontesy, veľmi krásna, tak aj túto rolu študujem. Krásne. A za vás? Za mňa, tak asi ja už nesnívam, pretože ja mám tých projektov už toľko, že už keď som si vysnívala ďalší, tak asi by som musela nafúknuť deň na 37 hodín. Takže beriem ako všetko, čo mi príde do cesty. Samozrejme vymýšľam aj svoje veci a teším sa stále z každého nového projektu, ktorý vznikne, ale väčšinou je to teda všetko na opernom poli, s opernými solistami, alebo nejaké tematické veci, alebo jednoducho sa krútim stále v tom svete opery a tam som vo svojej vode. To je môj rybník. Super. Ja mám aj takú otázku, lebo prečítala som sa, že naozaj máte veľa skúseností. Čo by sme na Slovensku mali zmeniť, zlepšiť? Čom zaostávame? Mali by sme si viac vážiť klasickú kultúru a pozdvihnúť ju na výšku toho, čo dnes považujeme za kultúru a nie je to kultúra v pravom slova zmysle. A mňa mrzí, že na klasické koncerty, na operné alebo na klasickú hudbu stále musíme tých divákov nejak motivovať, presviečať a snažiť sa ich sem dostať. Už keď sú tu, tak sú nadšení, ale ten nejaký predsudok, že radšej idem na jednoduchší žáner a považujem to za kultúru, tak toto mňa osobne dosť mrzí a robím všetko preto, aby sa to zmenilo v tom svojom malom nejakom piesočku. Absolútne súhlasím. Už za hranicami Slovenska je to iné. Krásne, tak ja vás nechám sa pripraviť na dnešné podujatie. Vám sa chcem poďakovať za pozornosť a tešíme sa na vás aj na všetky nasledujúce koncerty Prešovskej hudobnej jesene každú stredu o 19:00 v tejto koncertnej sále.